Ja som to posral. Rozhodol som sa svojmu telu pomstiť za to, čo som všetko zožral v decembri, za to, čo som všetko, ako som sa nepohyboval v decembri, ako som jednoducho sa odkvasil pri gauči a žral koláče a klobásy a šunky a šaláty a majonézy. Preto som sa svojmu telu chcel pomstiť. Idem žrať iba zeleninu a ovocie tento týždeň. Áno, proste nič. Žiadne náhražky, jednoducho ovocie, zelenina, maximálne sol si do toho nadrbem. Čo mi iné ostáva, jediná chuť, ktorá tam môže byť. A ja som to posral hneď v prvý deň, kedy som s tým začal. Ja som to jednoducho posral, ja som si ráno dal tento šalát. Bol odporný, pretože je tam iba zelenina. Totálne odporný. Ja som si to zabalil so sebou do práce a zabudol som si to vo svojom aute. Napriek tomu, že som to posral, tak som sa rozhodol, že tento challenge nevzdám. Kúpil som si v najbližšom obchode jablčné pyré. To je jediná vec, čo má chuť. Proste prvý deň a ja nemám chuť do života. Ja si pamätám, keď sme boli mali, ako nám hovorili, že keď budeš jesť veľa zeleniny, že budeš zdravý a silný. To není pravda. Zdravý a silný budeš, keď pri tej zelenine bude obrovský rezeň alebo brutálny oštiepok so syrom. Len vtedy budeš zdravý a silný. Pokiaľ budeš jesť zeleninu, budeš mať hovno. Bude z teba troska. Budeš znechutený zo života, mrzutý. A ako dôchodca budeš špehovať svojich susedov a nahlasovať ich neustále za to, že niečo porušujú, aj keď nič neporušujú. Ja som kokot.